Ahoj, milá tvorivá žena. Štrikuješ, háčkuješ, ale už ťa to tak nejak prestáva baviť? Už chceš začať tvoriť niečo nové, čo by ti dalo nový vietor do tvojich tvorivých plachiet? Čo by bolo užitkové, vhodné aj ako darček, kedykoľvek v roku a na akúkoľvek príležitosť? Keď s tým kohokoľvek obdaruješ, tak sa každý veľmi poteší. Čo dokážeš aj ty, aj keď si to nikdy nerobila, pri tvorení sa budeš výborne cítiť, pretože je to nádherné, s návodom to dokážeš a každý, kto to uvidí, ťa pochváli, pretože bude veľmi milo prekvapený, čo si dokázala. Ak ťa to zaujíma, čo som ti teraz povedala, tak počúvaj toto video do konca. Som Katarína alias Rybiška a učím tvorivé ženy na celom svete plieskošiky z Pedigu v pohodlých domova. Naučím to aj teba. Poviem ti teraz v krátkosti môj príbeh. K pleteniu košikov z Pedigu som sa dostala pri jednom takom mojom životnom údolíčku. Bolo to v roku 2007, kedy na internete na mňa vykúkol nádherný košik z Pedigu, ktorý sa mi zapáčil až tak, že som pocítila obrovskú túžbu sa to naučiť pliesť. A pletenie košikov mi pomohlo zabudnúť na všetky starosti a prekolajiť myseľ do lepších a krajších pocitov. Za posledných 7 rokov, kedy vediem online kurzy pletenia košikov z Pedigu, mi veľmi veľa žien, ktoré sa prvý košik naučili upliesť v lúčkach, alebo im to ukázala kamarátka, povedalo, že aj im toto nádherné tvorenie pomohlo zabudnúť na starosti, bolesti a cítiť sa zo dňa na deň lepšie a lepšie. Tak ak si otvorená novým zručnostiam, ktoré ti košikárenie prinesie, máš chuť sa učiť a zlepšovať, tak si vyplň formulár vedľa, odošli ho a pozri si, čo o mojich kurzoch hovoria moje žiačky. A ak ťa to nadchlo a ak ťa to láka, tak ja sa už na teba v tomto začiatočníckom kurze pletenia košikov z Pedigu s Rybiškou teším. Maj sa krásne, do pletenia.